Ahojte, takže naposledy som ležal na Blumentali potom, ako som mal pád z bicykla rovno na kolaj. Prišli pre mňa sanitáci, takže dnes budem pokračovať vlastne o tom, ako to bolo ďalej, či už s vyšetrením, nemocnicou a vlastne ako sa tomu možno dalo zabrániť. Ako sa tomu dá zabrániť, tak v podstate človek tady nebude chodiť, to je prvá vec, ale keď človek býva smerom do Rače, tak veľa možností nemá, lebo na Mýtnej je protismer a dole cez Križnú, tam sú tiež nejaké kolaje v podstate a dve nebezpečné križovatky, hej. A v podstate najmenší trafik, tu sa dá ísť aj na chodník, býva práve cez ten Blumenthal, ale práve tie kolaje sú tam najväčší problém. No a ako by takýmto veciam mohlo mesto zabrániť, je, že sa bude jednoducho starať o tú mestskú infraštruktúru, sledovať to a nejakým spôsobom si vôbec identifikuje všetky tie nebezpečné body, či už pre chodcov, cyklistov alebo auta v Bratislave, lebo myslím, že to tu nikto nerieši. A ušetrilo by sa v podstate milióny asi v strátach, ktoré tým vznikajú štátu, lebo keď vypadne nejaký konateľ, SROčky, zamestnanec, v podstate v každej firme vznikajú nejaké škody, firma môže v kľude prísť o 20-30% ročných tržieb, ak ide o pármesačnú penku. Hej, takže to není vôbec akože sranda ani pre štát, ani z pohľadu tých nákladov. A samozrejme ani ten úkon není zadarmo, takže keby sa mesto a štát venovalo prevencii, v akom stave necháva tú infraštruktúru, že to nebude ako stavenisko, ale bude to jednoducho niečo, čo môžeme používať a nemusíme sa báť o to, že padneme. Dá sa to, pekný príklad je Viedeň, kde za toto by bol veľký prúser, hej, že takéto niečo by tam existovalo. Ale môžeme si pozrieť ďalších x miest v Európe, kde sa to dá. Bol som vo veľa mestách. Nikde netočia nejaké kusy ocele ako na stavenisku, jak na Blumentali, kde je frekventovaná križovatka. Dobre, takže ale poďme späť k tej story a k tomu, ako sa dostať z takejto šlamastiky. Takže sanitáci ma docela milo naložili, hej, jedna pani komentovala, že to tak nemôžu robiť, ale to už neviem posúdiť. Keď ma nakladali na tie v podstate nosidlá, tak to fest zabolelo, sme tam chvíľu laborovali, že ako to teda spraviť, tak už som vedel, že je zlé. Oni v podstate to neidentifikovali, dali ma na Antolsku, kde sa v Bratislave riešia zlomeniny dohých kostí, teda stehnej kosti, takže už som vedel, že je veľmi zlé. Tak sme tam ešte povypisovali nejaké papiere v sanitke, dala mi nejaké sypačky a v podstate sme išli cez mesto zase tie rozbité kolaje na Blumentali a iné rozbité úseky, tak som to pekne všetko cítil. No a došli sme až na Antolsku, kde ma nejaký milý lekár prijal, potom ma odviezli na oddelenie, hej, tam došiel lekár, že idem akože na rentgen, OK, na rentgene chlapci, tam bol mierny drop z tých nosidiel, alebo to takého posuvného vozítka na ten stôl, kde je rentgen, tak tam bol taký drop 3 cm, oni boli len dvaja, takže to sme mierne nezvládli, tamto fest bolelo, to bolo zlé, ale už cestu späť sme zvládli trošku lepšie. Takže a potom ešte jedno prekladanie ma čakalo na izbe, kde som teda čakal už na to, kedy bude operácia. Našťastie ma mohli zobrať hneď. Pri týchto zlomeninách je dôležité, aby sa teda tá pozícia tej zlomeniny nejako nezmenila, alebo nejakým spôsobom sa to čo najrýchlejšie zafixovalo. Takže mohli ma zobrať hneď, oni museli počkať, kým ten jonťak, čo som pil na tréningu, sa vstrebe, aby nebol nejaký problém s anestéziou. Takže Števko už mi posielal kamarát cyklistiky, že pripravuje sálu, takže som mal svieže informácie o tom, čo ma čaká. A v podstate rentgen potvrdil, že to je teda zlomenina
stehnej kosti pod bedrom a že môžem byť vlastne rád, že mi nemusia meniť okrem teda tej osteosyntézy ešte aj bedrový klb, čo je tiež taká operácia, ktorá čaká každého, kto spadne, pošmykne sa, je to najčastejšia zlomenina v podstate v našich končinách tejto časti. Takže som počkal na operáciu, doviezli ma na sál, tam boli nejakí doktori, števko a bola tam docela ako veľká delegácia. Dali mi anestéziu, ja si nič nepamätám, v podstate ani si nepamätám, jak som došiel späť na tú izbu, kde som bol. Takže dali to dokopy, ráno mi to potvrdil vlastne lekár, že sa to podarilo. No a teraz je tá najdôležitejšia časť. Vďaka tým šikovným lekárom, ktorým ďakujem teda za úspešne odvedenú robotu. Je to tá rekonvalescencia, teda aby sa mi to nejako nepohlo najbližšie týždne po operácii a potom, keď sa dostanem z teplo z nejakého zápalového rizika, tak aby som sa dostal čo najskôr do nejakej pohybovej fáze, kde sa to celé dá dokopy postupne. Takže tu budeme si možno v ďalších videách o tom hovoriť, že čo používam, ako mi to funguje. A ešte k tej nemocnici, no tak dlho som nebol v nemocnici, hej. Naposledy sme boli teraz s malým na Kramároch, na detskom, a tak tam to už vyzeralo trošku tak lepšie, aj keď vzadu v útrobách sme sa strátili, ale myslím, že na tej Antolskej to desiatky rokov vyzerá asi rovnako, takže ale asi môžem byť rád, že mi nepadla v nejakom slede posledných udalostí omietka na hlavu a neprizabila ma. takže ešte asi v pohode. Takže som docela spokojný. Na izbe som sa snažil prvý deň vlastne čo najviac oddychovať, lebo mal som teploty, mal som ako keby bolesti a aj keď som nebral tie lieky na bolesť, čo tam dávali, tie som si šetril na druhú noc, kde som mal plán sa vyspať, ale tak boli také okolnosti, že sa spať veľmi nedalo.